Tak čaute u dnešného videa. Dneska tu mám kamarátov Paťka a ja, ako sa voláš ty? Sebastian. Hej, a Sebastian. Oni vás budú počuť v tom videu. Hej. Ja si kúpiť niečo ideme na to. Galaxie v šope, ty kokos. Aký mám dobré mám. A kiknite ho. OK. Gabo, dneska nejdeš hrať s nami. Lebo nevíš hrať. Dobre, môžeme. Kto je? Ikrada. Nie, Kobli, sorry, ale s tebou dneska nejdeme, ok? Hej, Lukáš, ak ma počuje... No, to líbal. Hej. OK, môžeme ísť. Ok, nedí. Tu natáča video. Podaj ready. Aha. Sorry. Máš riadne. To si... Počkaj, to je v Battle Passe však. Čo? No jasné, to je v Battle Passe. Asi idem teraz v tom Battle Passe, asi si zoberem 100 V-Bucksov a potom si pôjdem asi do shopu kúpiť asi pôjdem asi kúpiť, neviem. Mohli. No iba, že na mňa sa nespoliehajte, lebo ja ranked reloady hrať neviem, ale... Počkej. Ja chcem vyhodiť pickaxe. Ale to iba s jedným pickaxom môžeš. No, to môžeš iba s tou baseballkou z Battle Passu. Ja mám Ale z Battle Passu. No, z Battle Passu. taká baseballka. No to má Alkan takú. Od tej okurky. To Alkan má takú. A ja budem mať za chvíľu. OK, kde ideme? Ideme si Port City? Alebo sem? Ideme na vlak, lebo tam je vlka. A keď si zabijeme vlka, tak môže mať mamutku. Áno. Ako... Nestačí aj rare. Hej, budeme. Nestačí aj ona. Rare mamutka. Nestačí. OK, ja pristanem sem nahoru. Alebo sem. Bravo, sem idem do budky. Takto pristanem. Ja idem tu do budky po veci. Že tu nikto nie je. Tam padá veľa ľudí ináč k vám. OK, mám pištolku. Idem.
Idem za vami. Oni sa tu fajtia. Tu je typek. OK, 21. 21. Som zabil 2 typkov. Chlapci, pomoc! Oni ma tu zabijú. Pomoc! Hej, zabil si ich? Parádne. Ja som tu tiež 2 zabil. Nemáte náboje? Do čoho? Aha, díky. OK, idem s tebou, ale počkajte. Čakajte na mňa. Ja som v tom tuneli. Keď vieš, ako je tá hora. OK, Tommy, ja idem. Aha, dobre, Tomáš, tak idem k tebe. A ja mám v škole spolužiaka, že Tomáša. Ty kokosa, ty máš žiadne auto, hej. Ty kokos, tak to je auto, hej. Bum. Super. Ja už mám 90 šľudovčovi. Ja mám 90. Ja mám tiež 90. OK, poďme. Ja už jem pomaly chývam. Poď rýchlo. On už prechádza sem. On už pomaly. Musíme ho zastaviť semka, podľa mňa. Rýchlo, ja mám tie bombičky. A sú tam typkovia. Čo mám spraviť? Ja tu spravím zabranu. Alebo čo to je? Ja som spravil zabranu. Typkovia. Rýchlo na vlak. Jeden dead. Nice. 30. Tam je dole. 30, 28, 58 pohromady. Hot head. Mŕtv. Pozor, tu padal ešte. Jeden typek je tu vzadu úplne. Pozor. Ja už jem dávať tu na... Hej, chlapci, ešte nedávajte tu na lož, lebo semka tu bude veľa typkov, lebo je Seaport City. No zhora, z tej hory. Čakajte. OK, mám kill. Ja som mal assist. Tam Ty bolo kokos, to je riadne veľa ľudí, hej. Ideme robiť prechádzku okolo celého oného. Seaport City. Krásne mesto, ahoj, čau Seaport City. Tak, strieľím hore. Ešte nie. Nie, počkaj. A on zastaví automaticky? Teraz dajú, poznám to, čo ide. Poďte ďalej. Takto semka, poďte. Iba semka postačí. Aha, okej. Okej, už sa zastavuje. Ale ono ťa to odstrelí. A teraz prosím, môžeš tam skočiť. Tak, zoberieš. Dobrý deň, mám vás veľmi rád všetkých. Poviem si srandu. Okej. Poď zabijme toho. Dobrý ma. Ja som low. Počkej, chceš medkit? Pačko, tu máš medkit. Kde? Na tu. A tu máš aj oné, shieldy. Shieldy nepotrebujem, tie mám. Aha, dobré.
Ja berem asi tú plazmu, onu. To bude asi dobre, nie? A to je česká ešte. Nie to máte je... náhodou... Dobre, my si dám aj tak biga. Aha, oni... Pozor, oni tu fajtia, poďme zabiť Kľudne si ostatných zober, ľudí. kľudne si zober. Nemáš náboj do mamutky? Nemáš náboj do mamutky? Aha. Pozor, pozor. Okej. Okej. Ja mám 5000, ja mám full. Ja si ešte zoberám tie golby. Ale... Okej. To nebudem fungovať, poďte to ešte. Okej. Nechápem, ako v tejto sezóne sa riadne ľahko získavajú tie golby normálne. Nemáte náboje do hola? Počkaj semka. Aha, díky. Do riti. Do mňa strieľa. Vidím, tam. Ja som dostal. Ok, díky. Tam je. Kde som? Tomáš? Ok, 24, 73, dobre. Dobre, ty nemáš náboje do mamutky? Lebo ja mám, ale... Napaď, Tomáš, kde si? Dám ti oné shieldy, ak potrebuješ. To ako? Ja som dostal. GG. Neboj, Rabi. Pozor, ide zľava idú, pozor. Zľava idú. Všetci, traja. Snajpí, nechoď von. Tomáš, pozor, tam idú, pri tebe. Tam je, on išiel do kanála, Duka. Ten had. On tam snajpí so snipou. Ok, ja som tu hore, tu budem kúkať. A viete čo, idem za vami. Ja som tiež hore. Tak. Ok, počkajte. Tak. Do piči! Prestaň. No to môj blbý brat nadáva hnušne. No to za to bude žlutý dolár minimálne. Do vytvora. Nevadí. Ja nemám náboje, mám 3 náboje do hola. A už nemám ani to. Mám iba do brokovnica. Tam ani vľudome, no jasné. No tu je typek, tu. Tam je, no jasne, som mŕtvý. GG. Pekne. Ja som zomrel, nevadí. Kamo, typek. Pozor. No, tento ma zabil. No tento išiel presne po mne. Počkaj, kde máš kartu? Ja idem pre tvoju kartu, neviem. Dobre. Pozor, vidíš, tu sú. Bež. Zobrám si kedy. Aj. Oni sú...
Kamo, tak to som nevidel. Jasné, kamo, super hrdinka. Okej. Kamo, tak to... Nevadí. Kamo, to sme nemohli vyhrať, to bola super hrdinka. Ja som nemala ani naboje, kamo. Ja som mala iba na blízko. Oj. A sme cooked. Počkaj, mi sa načítava ešte. Gabo, choď preč. Choď hneď. Už sem nechoď. No. OK. Ale teraz teba, to máš teba? OK, tak to máš si promote. To nie napája. No, a bude. Ja neviem. Môže, prečo si tam nezapneš oný stôl a nehráš? Dobre, môžeme ísť triom. Oj. Ja som dal. A ja. Ja už iba 13 level a budem mať ten pickaxe. Počkajte, nemusím si napraviť sluchatka. No, a je to. Takto, lebo... OK, teraz v pohode. Oj. OK. Tak ja idem podať samka. On pôjde ten Flooded Frogs. Alebo tu poďte na benzínku a on tam pôjde vedľa. Tam máme potom šancu, že proste skočíme na ním. OK, no tak pôjdeme na tú benzínku. Na tú benzínku, lebo tejto ide kolejnice do tejto. Môžeme na ňu naskočiť potom. Aha, alebo sem môžeme ísť. Poďme sem radšej. Ja si idem tiež tam. Sem poďme. OK. Mám celkom zlý landing, ale nevadí. OK, čistka. Ja mám ešte horší landing. OK. Tu vám dávam oné shield, ak chcete. Ja nepotrebujem, mám. Tak tu máte shield. Alebo keby mám oné. Ty kokos, to je moje druhé holo rare, proste čo som našiel tak random.
Jaká máš semka? Zelené. Kde to je ďalšia čestka? OK, Legendary Falcon. Jasné. Jasné. Ja neviem hrať so snajperkou. OK, môžem sa pozrieť na ten? Keď to fakt nezoberám, lebo ja tú snipu nemám rád. Kamu, tak to dobre padlo. Chlapci, už ide vlak. Ja ju práve že neznášam, lebo má riadny bullet drop. OK, poďte tu. Yes. Kamu, mám mutka. Poďte sem, tu ide už. Tu poďte. Tu už ide. OK, idem na ňo jumpovať. OK, 3, 2... Aha, on zastavuje, dobre. OK, som na vlaku. Ja tiež za chvíľu budem. Oh, kurník. Tak tie tureky, akože... To sa nedá Dobrý rozbírať. deň, akože. Čakaj, Tomáš. A čakaj, ona to turetka, jaj. Ona to žiadna ďalšia turetka není. Dynamit. Termosku. OK, poďte. Oh, kurňa. OK, aha, mám legendárneho mamuta. Dobre, ty. Naše iba tak. Dobre, poďme. Pozor, pozor. OK, dead. NPC. Kamo, ja som tiež dostal. Musím dať minička tam. OK, dead. Ďalší Hej, Tomáš, poď sem, hádžem toto. OK. Idem. Dobre, dead je. OK. Modré holo, modrá. Oh. Jeden. OK, knock. Knockol som. Yes. Kamo. Poďme. Potom tam máš medkit v vlaku. To som si už ja zobral. Paťko, tu máte legendárnu mamutku, bo ja neviem hrať mamutkou. Hej, berte si, mne stačí rare. Bo ja neviem s tou mythic hrať. Dobre. Kamo, ja mám riadne rád mamutku. A ja ju mám rád, ale neviem s ňou hrať. Nemáte? Nemáte náboje do brokovnice? Nie. Áno, mám slnka zobrať. Počkaj. Máte, takto. Slnka si potom zobrať. Sorry. Áno, počkaj. No, nech sa páči. Leti si. Nestačí takto. Aha, díky. OK. Ideme. Potom tu máme ešte toho typka, ktorý ten vzdušný. Ideme. OK. Poďme semka na to. OK, pristávam na vlaku. Aha. Chlapci, semka, môžeme ísť semka. Auto. OK, 19. Ja idem na autíčko. 30. Chlapec má low, veľmi. Pozor. V tom aute má typek low. Dal som mu knock. Pomôcť, ako mám typka. Pomôcť. Neriadilo.
OK, musíme OK. Dobre. Paťko, tam si. A tam je ten typek stále. Áno, je. Kde je? Počkaj, ho zabijem. Mám tu stále kroky. Nie, on zdrhá. On zdrhal. On je tam kde. Aha, dobre, takže môžeme ísť k tebe, hej. Aha, môžete. OK, bežím. Potom je tu toto a ešte medkit. OK. Idem, Paťko. A tam je bot. Kamo, ja som asi za chvíľu dať. Potom Nie si. zoberte aj kartu moju. Nie si, ja som tu. Kamo, poď, Selka, hneď. Kamo, ja mám 4 HP. OK. Nie, nemusíš, ja som už tu. OK, Kamo. počkaj. Paťko, poďme tam rýchlo hore. Kamo, ja som... OK. Hádžem to. Okay. Nemáte naboj do brokovnice? Som si normálne všimol, že nemám. OK, berem medkit, chlapci. OK. Aha, vidím ich. Počkaj, mám A ten mamutku. laser nefunguje na diaľku. Som krví. OK, 63 hlavu dostal. OK, do toho auta strieľajte. On ide sem, pozor. Ja som dostal, ja som dead. Ďalší typek. Ten typek ma zabil. Kde? Tam. OK, te zachránim. Zdrhaj, Paťko! Rýchlo, pomoc! OK. Pozor, tam. Oh, fuck. Pozor, Tomáš. A tam je ďalší. Koľko? To bolo GG. Ale akože bola... Nie je chyba. Ale akože... Nemám naboje, jaj. Nevadí. Poďme ready, absolútne. OK. Domi, on je dobrý. Hej, iba že on je Angličan. Aha. My sme ako tak kamaráti, ale niečomu nerozumiem, bo on je z Rakúska. Z Rakúska? On je po anglicky. Takže on vie po anglicky. Veď, síce som najlepší v triede z angličtiny, ale moc si neverím, akože hovorí po anglicky. Hide on me. Okay. Daumi, this is my friend. Okay. Hey. Yes. Hej, on vie po anglicky. OK. Áno. A to ja mám ja som si asi predčerom založil tento účet. Aha. Predvčerím? A ty máš 27 level, nie? No tak ja to tryhardím. Ja si väčšinou idem tak úplne, že v pohodičke, že si čívam. Tak. OK. Hej, poďte semka najprv do tejto lokácie, semka. Do tej maličkej. Do tej takej maličkej. OK, chlapci, ja mám 5000 goldov. A ja. OK, tak ja idem s Paťkom sem, do tej malej lokácie.
Zatiaľ sa tam naučím a potom pôjdeme na to vokoláka. Hej, Kľudne. ako chceš. Ja nechcem. Tak, Nie, nie, ale alebo Dalmi mu dajme. rozdiel sa, buď ja, alebo ten Domi, alebo Sebastian. No nie, dávajte, lebo ja to stratím hneď. No, Ale dáme Dalmimu. pohode. Dáme Dalmimu Dobre, radšej. Ja tu mám tryhardera. Typek. Nemám Typek za zbraň. tebou. Kamo, ako to, že tu není žiadna kamo šestka. Zbraň. Ani zbraň, kamo. Mám onu, shotgun. Tu bol typek. Hej, mám pre teba minička. Samka takto. Ja mám oné kokonuty. Alebo okej, no to chceš. Okej, ja to miničko. Samka máš potom na... Ja to odlesím. Poďme. Hej, ideme. Nemám ešte žiadnu zbraň, takže neviem. Šťastie, nie? Okej, idem ti pomôcť, Tomáš. Ja ich idem prikexovať. Vidíš, však tu je ona, Česka, pod zobranie. Automat. Tam mám laser. A tu máš ono, aha, Česky. Žiadna zbraň, čo? Aha, už mám zbraň, nesiem ti zbraň. Máš. Udík. Pozor, kroky. Nad nami to bude. Na streche je. Jasné, samozrejme. A to nejaký dobrý. Počkaj sa. Nie, tam sa doma chytať. Dvaja boli v aute. Nevadí, počkaj, ja sa tu vyhylujem a idem ich rozbiť. Počkaj, prebijem si zbraň. A idem na nich. Kde sú? Som potom po tebou. Kde sú? Dalmi, can you help me, please? Can you revive, GG. Okay. Paťko, tu máš. Miničko. Dík. Počkaj. Aha. A Dalmi je tu ešte. Dalmi je tu. Typek. To je vlk. Mi dáva. Dobre, mám 10 nábojov posledných, chlapci, ja som dead. No jasne, 0 nábojov, super. Čakaj. Trebám zbraň. No. OK, zabijam ho. Zabijam vlka! Chlapci, pomôcť. No. OK, budem tu hore. OK. Nemám. O nie, ja zabijam to vlka pre ten medailón ešte. OK, ja... Za tu oživím. OK. To dal mi ho. OK, chlapci, moment. Ešte nie, ale on mi dáva celkom, ale mne už dochádzajú náboje. Idem k tebe, už idem k tebe. No on má On má low, ten vlk má low strašne. Poďte. Pickaxe? Dobre. Tak, OK, tu... Počkaj. Kde si, jak sa voláš? Tomáš. Jaj? Aha, dobrá. Dalmi, kill him. Come on, Dalmi.
Otvoríte. Tu je! Á! Dobre, Pekne. dať. OK, poďme rýchlo. Rýchle. Dal mi, come on, reboot. Dal mi reboot. Áno, tu máš aj snipu, ti berem. A potom tu máš ešte laserovku. OK. Počkaj, Čiže na. toto? Nech sa Čo páči. vy, či tie mám ja, či tie... Hej, Tomáš semka do diaľky na boja. Počkaj, kde je ten Domi? Domi, I can give you medailon. Ani nie, ja mám 4 z angličtiny. A koľko tak vôbec si? Toto potrebujem. Nie, ja som blbý. Hej, čakaj, ja mám pre teba metky, daj kedy, ja mám 30 života, ale semka. Dar, Aha, díky bro. čo hádžeš? On je tu. Aha, Tu má tu one 2 big shieldy. Chcete? ja by som si dal, ale... Ale nie, to je zle. Ale tie goldy maximálne... Kamu máme jednu dobrú zbraň spamovaciu. To je... Počkaj, najprv... To je toto. To je Okej. taký Green Blanche. Dobre, ty. Tomáš, chceš big shield? Mamutka. Ja mám mamutku. Nemám minička, už mi došli. Ja by som tiež potrebovala 1-2 minička, lebo tiež nemám. Down me, can you have small shield potions? Down me. Can you have small shield potions? Aha, okay. Ale my bežím. musíme zbrať teraz, lebo už Okay, down me, come on. Okay. Chodźcie, idem za wami. Lebo kamo už pomaly... toto. Okay. Už pomaly... No áno. Ale Okay. už Okay, down me, follow these two people, okay? Gdzie? A tam, aha, vidím. Come on, down me. Kroki. Dead? Jaj! Chodź ci pomóc, mam 10 HP. Okej, jeden Wezmę. dead. Jakie? Ja mam jedno. Nie, Boże, ty blbec. A, GG. Czekajcie, ja si dam iba bandażki. Musím mít preváž, okej? Mám si bandaže. Lebo som riadne low. Idem preváž. Idem spektatovať oného. A, dobre. Pozor, tam je typek. Poď, choď. Nie. On ti odpali auto.
ono nie reaguje, okej? Masz problem. Oj. GG. Kamo, oni są... Co? Kamo, oj... Zapraszam, kamo się tancują. Áno, ja mu dám one. Ja mu dám grivy, kamo, kamo tu powie grivy. Dáme ready up? Yes. Nie, ale tak by si sa vysmieva, tak by si bol 9, tak a vysmieval by si sa škôlkarovi, kamo. Ale akože... Co dva? Ako by si sa, ako by on sa vysmieval škôlkarovi, kamo. No, Nemá asi taký presný, ale on používa stále to tvoju. Hej, ale... No tomu ver minded. Tento typ. Jak more, to je cheater. To má... kamo, ja nechápem, Toho nahlásim, akože- toho chlapka. A ja... Kamo, ale... Jasne, keď tak edituje, kamo, a ešte sa tam tancujú, kamo. My sme ich skoro zabili, kamo. Ideme zase do Crime City. Aha. Ten... Hej, Tomáš, ide so mnou tam. Kúpime si pumpu do toho obchodu. Kúpime si pumpu a mamutku. Nie, tam nie je obchod, tam na tom červenom je obchod. Ja si idem kúpiť mamutku. Okej, mamutka. Fialowa blokownica. Ja już nie widzę. Jeszcze kupimy jednego. A jeszcze dalsze dwa są. Krawat. Возьмем 3 купим права. На 3. Идем с тобой. Чекай. Кому я уже дам? Не буду. Кому где с тебя?
Ja som už išiel od teba, kamo. Tam? Horíte. Preže. No dobrá, radšej mi pre to kartu. Horíte. Kamo, horíte, veď! Kamo, on to zablokoval. Debil. Len tak akože nerobím. Poď. Potom sa vrátite pre moju kartu. Kamo, veď jasné, keď majú tie akože toto je fakt najväčšia spamovacia sezóna. Akože toto má fakt sere. Ty všetky spamy. Tam som si ešte kúpil mamutku, brokovnicu, oni mi ju proste vyhrali. Vieš, koľko to stalo? 1200, chápeš? 1200. Nechce si za čo kúpi. Tak, dobrá. Tak. OK. Ja som vždy zvyknutý, že keď idete rebootovať, keď to rebootuje, no tak aj mňa rebootne. Vždy som na to zvyknutý. Už som si pripravil, že kamo, už sa teším, keď prídem. Kamo, ja budem každému dávať ten populárny vibes. Dobre, kamo. Ten dal mi by fakt potreboval vašu pomoc, chlapci. Sú tu tí spamováci. OK, 7. Ty? Nie. On má fialovú mamutu. Má fialovú mamutu odo mňa. Doriči. Maj medailon. Nie, čakaj, ešte nie. A veď, možno to dá, čo vieš, to... Pozeraj tam. Vieš, koľko malo mu bral, kam pozeraj, Craig má typek. Tak niečo. Kamo, ešte brokovnicu, what the fuck? Čeku. Mňa počíta dlho. OK, Paťko, ja si ťa prídem na plejku do friendov. OK, mám činov. Ja som v lobby, chlapci, ja som myslel, že my ideme do lobby.
Okej. Akože, buď keď hráš dua, alebo čo to hráš, je to jedno, čo hráš, tak vždy, aj keď hráš tria, vždy sa musíš rozdeliť s typkami. Keď hráš sola, dobre, nemáš sa s kým rozdeliť. A tak proste si to zoberieš, chápem? Dobre. Ale keď akože... Ale keď akože hráš s typkami a nerozdeli sa s nimi, tak akože už mi to fakt príde strašne blbé. Bože. Okej. No, Okej, tak Crime City. Alebo nejdeme na vlak. poď, ja idem zase tam na tú lokáciu, lebo... No, lebo ona si, neviem. Lebo ona si nechce chodiť do takýchto veľkých miest. No. Alebo vieš, lebo tam asi padá celkom menej ľudí, a keď som s tým hral, tak tam padlo málo ľudí, ale nafarmili sme si tam riadne loot a bolo to dobré a skoro sme vyhrali. Viete čo? Viete čo je vtipné, že keď som ja hral svoju prvú hru, no tak tam padli asi 2 typkovia. Alebo možno ani jeden typek tam nepadol. Ale potom tú ďalšiu hru, keď som s kamarátmi hral, hej Tomáš, ty budeš vedieť, s Tomášom, teda so Samom Mariškom som hral. Veď moje prvé hry z tejto sezóny. No, tak sme hrali, tam nikto... Ja som hral tiež ako prvé solo. Ja som hral ako prvé... Ok, chlapci, ide mi tu vlak, ale ja idem radšej za vami, lebo tu zdechnem. O, typek. Dobre, ja tu mám 2 častky. Ok, nok. Nok, chlapci. Ďalší nok. Ja mám tie termajty. A to sú dvaja. Nok, tretí nok, what? Dobre, ty... Ty kokos, štyroch som dal naraz. Čo ty kokos som povedal? Fúha, tak týchto som dal riadne. Ale títo typkovia boli jasne nubáci. Hej. To je jedno. No fakt veľmi zaujímavé, nezničiteľná strecha. Okej. Okej, ja si dám launchpad a idem vylúčiť toto. Asi si zoberám našej bolu. Idem ku vám. Tu je ešte jedna čestka. Čakaj, ešte jednu čestku si vyletím. A ja ešte túto čestku idem za vami. Okej, idem za vami, chlapci. Ja už jem za tebou, tam mám šneru. Tak, prejdem sa tu Arietu. Nebo už jem za tebou, už som tu. Som tam. Už som pomalu u teba. Ja chlapci idem za vami. Čekaj, poď o to ďalej. Down, we can still alive.
Aha. Nie, chlapci, idem za mnou. Tak ja som skoro dead. Á, typek! Toto je oné. Nok? Ten bot išiel za mnou. To bol bot. Tomáš, idem za tebou. Prečo on ide iba za mnou ten bot? Nie. Tomáš, kde si rýchlo? Tomáš. Bežím. A dojdi. Chlapci! Dobre. Pozor, ja vám nesiem toto. Aha, mamut. On sa sem jak dostal? OK. Jaj! OK. Okej, dík. Ja sa zatiaľ vyhýlujem. Lebo... Na Bitcoin. OK, tak. Okej, ja berem tu 200 kolíčak, Jack. OK, tak to berem. Dobre, takto. Čekaj, ešte lútim tu. A to ešte lútim tie... Ako môže si vybrať tie kolby. Ono stovkový, ten som ja používal. Počujete mi ten Jack. Počujete mi, prosím. To som ja otvorila a mne tam padol. Tak som ho tam nechal. Počujete mi Jack, prosím. OK, fajn. Hi, dal mi. Potrebuješ Jack? Či nie? Nie. OK. Lebo ja mám 200 kovy. Nemáte naboje do diaľky? Do prčíc. Lebo ja mám iba do mamutky a do brokovnice 2 naboje. Chcete do mamutky naboje? Ja nepotrebujem, mám 18, ale iba do brokovnice a na diaľku. Lebo ja mám 36 nabojov do mamutky. Dobre, ty si nejaký bohatý, to si zober. Ja už mám 51. To môžeš dať Tomášovi. Ale nie naboju. Tomáš. Ak nepoužívaš mamutku teda. Pozor. Tam je. Skoro. Nevidím toho typ. On je na tebou, ja. OK, 159 hlava. No, nice. Dobre, poďme zatancovať mu dačo. Poďme zatancovať. Počkajte ma. Alebo nemusíte, už idem. Okay. Chlapci, nemáte fakt naboje do tohto ERK? Lebo aby som potreboval. Nie. Áno, presne. Môžem si zobrať túto zbraň? Kľudne, zober, kľudne si zober. Ja ju moc nepoužívam, dík. Fú, konečne, kamo, tá spomínam. Aha, tu je auto, chlapci, tu je auto. Čakajte, doveziem vám. Áno. Dummy, come to the car. OK, tak Paťko, my ideme spolu. Dummy, come to the car. OK, ideme za vami. OK. Ideme. Oni tu strieľajú po mne. Oni tam, no tu presne strieľajú do mňa. A tam dole si. Vidím typkov. Poďme na nich. OK. Ale Paťko, ty si stať. Pekne. Počkaj. Ja mám jeden náboj.
Ja mám jeden náboj do mamutky, chlapci. Nemáte aspoň pár nábojov do tej mamutky, bo som dal ráno všetko. Keď ti dám, ja ti dám. Ale musíš prísť tu, jaj. Okej. Siamka do mamutky. OK, chlapci, tu je ďalší, 81 dostal. OK, 14. Ale oni tu prídu na strieľaník. Jak psi, Tam typko. strieľaň, tam, do toho stromu. OK, Tam 86. 86. 12. Zničím toto. No tak, ten tvoj brat. To je... Gabo, prestan nadávať. Ja keď mám nevím, túto ovo. Ticho buď, Gabo. 74. Ja som dostal. OK, no, 90. Ja si dám asi metky. Dostal som docela. OK, 71 hlava. Dobre ty. Tam, oni sú v tých kríkoch, chlapci, pomoc. Oni mňa striedajú z tých kríkov. Oni majú Alkan taktiku. Oni majú Alkan taktiku. To je čo, Alkan taktika? On dával video, že ako vyhrať v tejto novej sezóne. Ja som dead, ja som skoro dead. Hej Tomáš, prosím ťa, príď tu, my sme tu riadne lol. Poď, Paťko, do auta rýchlo, ide sem týpek. Padáme. Nie, von. 15. Tam je. OK, 30, nie. 31. Tomu jasno, veď Alkan dával to nové video, že ako vyhrať v novej sezóne. Tam stačila mamutka, brokovnica a ten sticky granite launcher. Alebo dobre, vieš čo, ideme si skúsiť spraviť také kombo, že tam mamutka, brokovnica a ten sticky granát. Skúsme tak. Okay. Skúsme tú Alkanovú taktiku. OK. Ale akože... Je sranda, keď používaš tú taktiku proti typkom. Ale keď už proti tebe ide tá taktika, no tak... Počkajte, ja mám niečo v Battle Passe, počkajte. OK, banner. A už mám ten emočový. Taký ten s tým zlatom. OK, klip. A ešte mám niečo v OG. OK, glider. Nice. Climb. OK, toto si dám. Tak. Idem hneď. Ready. Tak to je trápne. Veď ani na minulých som dal jeden win. Skúsme to tryhardiť teraz. Ja idem skúsiť tú taktiku. Myslíš Maru Peťa? OK. To poznám. Tomáš, ty si kúpil to auto, čo je teraz v shope? AC Milan Puma X.
On nám nerozumie. Tak tam povedzte taký. Dal mi... go away. OK, dal som. OK, a ja. Dajme všetci tento emote. 3, 2, 1. Čakaj. Hej, tak dáme tento emote. Tam ten najlepší tam. To je proste... Ja mám ešte taký jeden dobrý. Ešte tento. Jo, to je ale pohoda. More, Paťko, ty máš Popular Vibe, ten emote? Aha, mám. Ty kokos, ten by som tak chcel. Ja práve, že som ho tiež ja som ho tiež strašne chcel. Ja som si hovoril, že prečo som sa vtedy kúpil. No tak ja som čakal, vyčkával a potom keď som ho tam mal, keď bol v šope, keď prišiel sezón 1, no tak ja som si ho kúpil. Ja som nestihol, bo ja som mal V-Bucksy. Tak mal práve posledný, čo? Kde ste? Som Čo? Čo? Počkaj, nechaj to. Dyk. Ja. Hej, ale napríklad od toho do víkenda mne sa strašne páči tá pesnička, že Popular Vibe. Sa strašne páči. To je dobrá. Dobre, a tam ešte greedy k tomu. Ja dám to zlato, že tam na streche, hore, to robiť. Ja si zoberiem tú tašku, čo je tam. Dobre. Tak si ju zober. A nechaj mi jednu zbraň. Dobre, tak to je veľká zbraň tam. Čau. No. Čau, co si vypadá? Ty vyžíráš jed. No, som späť. Ten Dowmy ma stále pozýva. Ty kokos, tu je ale tých čestiek. Nemáte zbranie k tomu? Ja som potreboval zbraň celkom aj. Tu nie je nič. Kamo, ty kde si? To máš? Pekne, Paťko. Ty brďo, tu je ale krokov, hej. Však? Strašne veľa. Kamo, nechápem ako to môže prežívať. Kamo, tu mám miliardy krokov, kamo. Ja sa bojím výjsť zo strechy. Vy ste na streche, ja som tu dole a tu fajtím. Ja som na streche, kamo, a sa bojím vôbec výjsť zo strechy, kamo. Ale tu sú aj reálni typkovia, ale aj boti. Ja sa strašne bojím. Chlapci, ja sa strašne bojím výjsť z tej strechy, kamo. Počkajte, po mne tu ide týpek. Oj, som blbý. Ja už nem k vám, chlapci, čakajte. Keď idem s tebou, Paťko. Som tu, Lačíka. Ok, ja mu dávam do hlavy riadne bomby. Dobre, je dead, kamo. Ber. Rýchlo. Boti. Poď botov dajme dole, zabijme ich botov. Dajme týchto botov. Nie, ty spamoval. Ty čo ma
Mnie zabiła ta bomba. No parada, no. Super. Ja to ma dopiero ważne, a poczekaj tu na mnie, jeszcze aby sam sama tu w tym trezorze. Co mi dasz? Ale myślicie, ale pójdzie so mną do trezoru, potem jak byle mnie tam jak typ powie. Okej, chłopcy, berem Jack. Aha, dobra. A pójdzie jeszcze potem so mną do tego trezoru. Dobra. Sam kamu. Pomehead. Jeszcze nejaké miniaminy. A Tomáš, budaj, to iba voda, kožem. Tam je reboot van. Tomáš. Nie, vonka asi. Okej, som tu. Počkaj. Ja to editnem. Tak, dobre. Poďme. Poď reboot. Okej, Paťko. Počkaj, ja tu spravím ti tu otvor, hej? Paťko, tu máš ten Jack. Najprv si dám minička, lebo aby som moc neminul toho Jacka. Mám? Ešte naboje. Ja som to videl, neviem. Mám tu Diego. Ty kokos, dobre. Budaj Sebastian, ale musíš dať buď Sebastianovi to medailon, alebo mne mytičku, alebo Sebastianovi. Semka, alebo ja zoberiem však. Hej, čakajte, Tomáš, čakaj, ja mám tie spleše. Poď semka ku mne, daj spleše. Počkaj na Tomášu. Okay. 2. On 2. Poď, máme. Okej. Poďme. Dobrá, víte. Počkajte, ja poberiem tieto minička. Všetky. Hej, Tomáš, máš ešte naboj do toho? Nemáš náhodou naboj do mamutky? Nemáš naboj do mamutky, lebo ja nemám žiadne. Ja idem k nemu, mňa nebaví. Okej, 24 má. Dostal 24. Okej, chodci. Idem k nemu, mňa fakt nebaví kempiť. Doma som sa úplne bugol, chlapci. Kde je ho? A tam je. Okej, dead. Mám modrú mamutku. Nemáte náboje, alebo počkajte. Dobre. Hej, dali sme. Okej, teraz... Okej, Ja tak... tu mám typka. Mne tu typek dal amukam na taktiku. Neviem. Okej, chlapci, tak sa vidíme v zóne. Čaute. Ja som mal tie granáty, tie shockwave. Tak to sa malo. Bežte. Okej, bežím hneď. Okej, som v zóne.
Ja už tiež to malím. Musíš ešte ísť, kamo. Počkaj, tak poďme sem do zóny a utekaj na záchod. Hej. Počkaj. Tak. Dobre. Dobre. Ideme. Čakajme. Auto počujem. Auto alebo motorku, neviem teraz. Ja si tu zatiaľ posadím. Dobrý deň. A ja. Prečo nie? Však prečo nie? Iba tak random. Jaj. Kamo, dneska som sa tak dobre mal, kamo. Mám 5000 zlata, kamo. Ja mám tiež 5000 zlata. Sa môžem iba takto točiť proste, bo som striko s krblixom. To som Nemal stona. OK, som sem. Poďme. O, 20 dačo sekúnd, poďme, ideme preč. Dobre, kamo, dobre. My sme si tu zatiaľ sa rozprávali. My sme tu úplne takí, takí strikovia skrblíci. Kamo, no počkajte. To ste nemohli bezo mňa začať. No tak poďme, ideme, samozrejme. No. Počkaj, ty si tak sadni. Čo? What? To čo? Tak to by skôr ty mal robiť. Čo? Nie. Ty si dievča, Dobre, nie? poď. Kamo. Joj, bože. Ty tu chceš dať čo nejakú novú rodinu založiť, nie? Čo? Nie. S tebou? S takýmto najťakom ako si ty? Určite áno. Ale nie. Tam je auto, Ste poďme. frajeri. Tomu ver. Ja nepotrebujem auto, kamo. Ok, ja idem ťažiť. A teraz neviem, jestli sú tu ľudia, alebo... No. Ja, oni tu fajti asi. Nemám. Nemáte do assault rifle Poďte. naboje. Poďte. Nemáte niekto, prosím, do assault rifle. Pozerám. Poďte Nemám. rýchlo, lebo tam sú strelby. Ale- ideme na ne. Ja mám strašne No, malo nabojov. naboje do mamútky, chlapci. No ja mám 32 nabojov do hlavnej zbrane. Koho A typek? tá hlavná... Dobrý deň, kamo. Pekne. To bol Slovak asi. A one, Yes, emote. Nie, tam sú ďalší typci, potom. Aha, dobre, už mám 100 nabojov aspoň. Komu tam sú dvaja. Vydáš ich? Jeden knok, 102. Nice. Ty. Idem k tebe. Okej, no, Pekne, to no. ste vy. Dobre, dorobím ho ešte, dorobím. Okej, potrebujem nabojky. Nemá ani jeden naboj do mamútky, normálne. Počkaj, chceš naboje do mamutky? Mám 42. No. Typci, komu semkaj celý sklad. Poďte sem. Čakaj, už idem k tebe. Som to si ešte naboj do mamútky. Idem k tebe. Komu? Okej, dead. Keby si vedel, aký som mu dal no-scope na blízku. Koho, poďte, hačte, poďte ku mne. Poď tam. Dobre ti. On tu Poďme si zaboxovať a poďme dať ten emote. Hej. OK, poď, Paťko. Kamo. Král zamku. Ja mám židli. Počkej, stoj. Ty musíš to urobiť. Ty to musíš urobiť, nie? Poď. Ty to musíš urobiť, nie? Poď. Čakaj. Nie, poď. Takto, poď semka, no, dobre.
No, poďte. Ja si tiež kam, chlapci. Ja mám židli. Král zamku. My sme oni, strikovia, skrblici. Aký typ si vás? Mňa už ani jeden typ nespektejte. Ani mňa. Okej, poďte. Yes. Ideme. Okej, Tomáš, idem za tebou. Okej. Dobre, tu mám prebité, dobre. Môžeme ísť. A tu niekto driftoval s autom, alebo čo? Kamu, chlapci, si tam hore, čakajte na mňa, chlapci. Okej, čakám ťa. Poď. Okej, ideme na aute preč. Ja počkám ešte Paťka. Ja si prebijem. Kamo, ale ja nemám prokonicu ani nič. Tu máš sentinelku. Ne, ale ja som, pozri, ja mám takýto loot. Počkaj, idem sa pozrieť. Toto. No, a to máš dobre, hej. Ale ja potrebujem nejakú brokovnicu, vieš? A potom mám ešte Jack. No poďte. Čakajte, Okay. ja už nemôžem. No nie. Tak som si nemôžem. Tak, ja. Okej, ideme na nich. 12 ľudí, chlapci. To máme. 9 ľudí, no proti... Super, 9. Poďte Ideme sem na fighty, na hor. nie, ideme na fighty. Hej, ideme na fotky, už to... Musíme zakončiť video vinom. Super. A tu sú. Ideme, chlapci. Dead. Pekne. Tam ďalší Dobre, typek. ty. Kamo, Dead? to si ty, to ste vy. Poďte, toto. Poď, Paťko, daj si. Rýchlo. To je pre teba. Reálne mňa nikto nehytol ešte. Poď, Paťko. Ja beriem na dole. Nie, kamo. Ja mám dávať gridy, kamo. Okej. Počkaj. Vole, ste aký OP, ani gridičko nemám. A Digev si to užívam, nie? Buchám tou palicou. A tu máš stoličku, aha. A tu máš stoličku. No, Kamo, no dobre ty. No a sme. Chlapci. Ja mám Normálne. chlapci, ja mám 5000 goldov, kamo. Doberá, ja. Chlapci, dva týmy proti nám. Poďme, ideme na to. Áno, pravda, Ja za mám najviac spamovací loot. Počkaj, tak hodíme. Počkaj, či tu nie si typci. Typek! Dva týmy. Kde? Sem. Beží. 102. Má jednu. Pekne. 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 Ja som dostal. Zora som dostal. Zora. Zora. Jaj. Dostal. Som dead. Oni majú to Jak? spamovacie kombo. What? Oni majú to... Nie. To sme dead. Ja idem zobrať svoju kartu, čakaj. Ja môžem to stihnúť. On tam zhora palí. Mám svoju kartu, neboj. Čo? Tak Ale nič. on bol, to si videl, to bol hacker. Toto je, on mal oný. Ale nie, Tento. toto bol hacker. Jak sa volá? Toto bol hacker. Ja idem reportnúť. Dobre, ja idem, ja už končím. Jak sa volal? Nič, počkaj. Bombly sa volal. The cheating and hacking. Continue. Accept. OK. Hej, on sa volá Bombly, dobre. Ideme do lobby. Ja už asi nejdem. Jo, chlapci, mňa už normálne bolia uši z tých sluchátok. Chlapci, ja už nejdem, ja už idem končiť. OK. Tak čaute.
Čaves. Čaute. Možno zajtra pôjdem. Hej, zajtra víkend. No, aj celý týždeň máme už prestávku. Čaute.